Pravděpodobnost ukončenia konfliktu na Ukrajině je velmi vysoká v krátkom čase. Prosím, nebuďme za hlupákov. Nebuďme tí takí tí kameňobíci, a že a za každú cenu a za každú cenu. Ja som sa snažil o vyvážené vzťahy k Rusku celý čas, ja to robím do tohto okamihu, preto možno to hovorí Luboš Blaha expresívnejším jazykom, ako to hovorím ja, ale ja s ním, pokiaľ je jeho názor na vojnu na Ukrajine a na sankcie, absolútne súhlasím. Sankcie nezmenili nič. Má ten Putin alebo nemá rekordnú podporu? No má. Podporujú všetky zložky ruskej spoločnosti Putina? Podporujú. Získávajú Rusi územné zisky na Ukrajine? Získávajú. To znamená, sú podstatne na tom lepšie, ako sme očakávali. Čo s Ruskom po skončení vojny? Tak chcete? Ja hovorím veľmi jasne, štandardné, obchodné, priateľské, normálne vzťahy. Čo chcete vy? Chcete železnú oponu? Ja nie. Ja ju nechcem. To je veľmi dôležité. My sa musíme na túto tému baviť, pretože príde táto téma a musíme si povedať, že čo s Ruskou federáciou, ako sa chceme s ním správať. Ja môj postoj mám veľmi jasný a ho veľmi otvorene deklarujem, že chcem po skončení vojny obnoviť normálne, štandardné, ekonomické, priateľské vzťahy s Ruskou federáciou.